Čaute, v dnešnom videu si zodpovieme, je T-Launcher skutočne vírus? Myslím si, že väčšina z vás pozná T-Launcher, ale keď nie, tak T-Launcher je Minecraft zadarmo. T-Launcher pochádza z Ruska a jeho programátor je Artur. O tomto hráčovi sa zatiaľ ešte nič nevie, ale jedine čo vieme, že sa volá Artur. T-Launcher zarába slušné peniaze na skémoch, akých je to konkrétne. Napríklad Launcher Premium. Je to vec, ktorú si zakúpite napríklad na mesiac, mala by vám pridať napríklad ako sú HD skiny, ale na čo by ste si pridávali HD skiny, keď ich môžete mať úplne free cez nejaké mody. Ďalšia vec, ktorú by vám to malo pridať, sú zadarmo kozmetiky, ktoré Origo hráči aj tak neuvidia. Ďalšie niekoľko výhod je napríklad ako rýchlejšie sťahovanie, čože je vyvrátené, už nie je to pravda, nemali by ste mať reklamy prioritných support, čož úplná blbosť, len vás chcú skemnúť. Prečo by si niekto dobrovoľne platil za T-Launcher, keď za tie peniaze si môžete kúpiť reálne originálny Minecraft? Ďalšia vec, prečo jesť takých známych T-Launcher, sú módy, ktoré sa dajú veľmi ľahko nastaviť. T-Launcher, kde si zloží stránku Team Monitoring, ktorý vyzerá ako normálny list serverov. Ale keď som na toho bližšie, pozrite to takto. Sú úplne že random servery, ktoré majú okolo 100 hráčov. Funguje to tak, že ktorý servery najbližšie zaplatí, toho dajú na prvé priečky, ale keď na druhý deň vás odoberú, musíte im zaplatiť. Aby ste sa dostali na prvé priečky a takto postupne T-Launcher vás vydere na viac peňazí, čo ide. Aj keď ste si už T-Launcher stiahli, tak tam je šanca, že v tom bude vírus, ale len veľmi malá. Keď ste si stiahovali T-Launcher cez originálnych stránok, ako je napríklad T-Launcher org alebo T-Launcher Legacy, tak ste úplne v poho. Ale je tu veľa stránok, ktorí si to T-Launcher tiež môže stiahnuť, ale tam je veľká šanca, že vám tam dajú nejaký vírus. Takže neskúšajte to, ale T-Launcher má tiež nejaké nevýhody. Napríklad neuvidíte svoj skin, nemôžete ísť na nejaké originálne servery, ako je napríklad Hypixel. Ďakujem vám, že ste si pozreli toto video a zatiaľ čau.